Tento muž míňa milióny dolárov ročne, aby spomalil starnutie. Denne berie okolo 100 suplementov, príjma presne 2000 kalórií a dokonca si aplikoval krvnú plazmu od svojho syna. Brian Johnson je podnikateľ, ktorý predal svoju firmu za 800 miliónov dolárov a stal sa posadnutý nesmrteľnosťou. Brian podstupuje desiatky procedúr, okrem iného aj riskantnú génovú terapiu, ktorá nebola schválená. Sám o sebe tvrdí, že je najviac pozorovaným a meraným človekom v histórii. Svoj longevity protokol nazýva Blueprint a spolu so všetkými meraniami pravidelne zverejňuje. Jeho tempo starnutia je 0,64, čo znamená, že oslavuje biologické narodeniny každých 19 mesiacov. Hoci sa jeho prístup môže zdať extrémnym, pravdou je, že inšpiroval tisíce ľudí po celom svete. Brian založil komunitu Don't Die, kde sa ľudia snažia osvojiť vlastný longevity protokol a spomaliť tempo starnutia. Ak ste náhodou videli jeho dokument na Netflixe, dajte mi vedieť v komentároch.